Ja som od vinárstva Bona Winery z obce Bátorové Kosihy. Je to maličké nové vinárstvo a vlastne v tom sa spočíva aj tá výnimočnosť toho vinárstva. Povedal by som, že robíme malé množstva, takže máme na to čas a priestor, aby sme sa zaoberali s tými vínami do najmenších detailov. Takže aj keď máme mať nejaké tak povediac, jednoduchšie vína, nejaké rozečka, stále sú to vína, ktoré sú na dlhšie skúmanie. Posielame na súťaže, skôr do zahraničia, ale ani nepovedal by som, že to je dôležité, ale skôr tá úroveň tej súťaže. Takže keď nafľašujeme nejaké vína, hlavne vtedy potom, to posielam na súťaže, aby som mal také zabezpečenie toho, aby klient videl, konzumník, že je tam tá kvalita toho. Takže skôr nejaká spätná väzba od profesionálov, na základe čoho konzument, aj keď sa mu nepáči nejaký štýl vína, ale podľa toho si vie určiť, že napriek tomu je tam tá kvalita. Takže ako také odborné zabezpečenie dozadu. Ako súťaž by som povedal, že hlavne degustátori a úroveň tých degustátorov, čo je jedinečné na Slovensku. A to, že to je celé sprevádzané s tými výstavami, tak to nie je len o tom, že človek si odnáša nejakú medailu, ale má tam aj priestor potom vystaviť svoje vína a myslím si, že to bol veľmi dobrý nápad to celé spojiť a zorganizovať v rôznych mestách. A myslím si, že čím ďalej, tým viacej vinárov sa zapojí do toho celého. Myslím, budú mať viacej vzoriek, neviem, či budú mať priestor toľko aj ohodnotiť, ale bol to dobrý nápad pre obe strany, aj pre organizátorov súťaže, aj pre vinárov.